chlapom pornosu, aby si vyhonili peču burgery, aby sme si žalúdky zasvinili. Tlača noviny, aby sme jej duši uverili, aby sme sa na New Age náboženstvo obratili. Paráda, uspávacia bolesť. A už nedokáže znášať nadvládu intelektuality, dostupnosť informácií na úkor anonymity. Chcem vidieť zavládnuť sa tiagrahu než konský ritus. Túžim po bázi každého poznať, čo pravil Kristus. Skús prevárať kontrol toho, čo si myslíš, je z tvojho svedomia, z tvojej vlastnej mysli. Čo je ti vlastné, čo si si privlastnil, nenaj